Takže všetko je pripravené na vyhodnotenie z Volenskej Grgalice 2021 za všetkých. Veľké ďakujeme všetkým bežcom, všetkým účastníkom, ktorí absolvovali v zdraví a dobehli do cieľa. Našťastie sa nikto nestratil a vďaka tomu, že Grgalica bola najedená a spokojná, tak nikoho nezadusila svojimi veľkými prsiami, ktoré sú veľké ako kanvy a oči má veľké ako taniere, ale sa mi zdá také maličké taniere. Ideme vyhodnocovať a začneme hodnotiť, odmeňovať najlepších v malej Grgalici. Začneme ženskými kategóriami, a to konkrétne kategóriou ženy do 39 rokov. Na treťom mieste tejto kategórii sa umiestnila bežkyňa behajúca za Svetielko nádeje Zuzana Krčíková. Druhé miesto obsadila Simona Lomázová. Medzi tým ja tu robím ešte prvú pomoc, takže sa na chvíľočku ospravedlňujem. Počka, tu sú aj také. Sekundičku, lebo tu máme malý úraz. Takže sekundu, zalepíme jeden úraz a Monika ako hlavná fotografka, tak bude musieť aj fotiť, takže z chvíľočku strpenia. Alebo keby ste chceli vidieť, tak Monika je inak aj zdravotník našich vodujatí, takže úplne super, dobre. Monika je zdravotník aj fotograf. A prvé miesto v kategórii do 39 rokov obsadila Renáta Balková. Takže máme všetkých na stupňoch. Super, ja to zrekapitulujem. Tretie miesto Zuzana Krčíková, Svetielko nádeje. Druhé miesto Simona Lomázová, Bežecký klub Dolný Kubín. Prvé miesto Renáta Balková z Banskej Štiavnice. Ďakujeme. Ideme vyhodnocovať kategóriu ženy nad 40 rokov, čiže do 49 rokov. Tretie miesto obsadila Slávka Bieliková. Druhé miesto si vybojovala Ivana Sklenková. A víťazkou kategórie ženy nad 40 rokov sa stala Zuzka Rabčanová. Takže ceny sa odovzdávajú a ja to zrekapitulujem. Tretie miesto Slávka Bieliková, AK Žiar nad Hronom. Druhé miesto Ivana Sklenková, prvé miesto Zuzka Rabčanová, Eška Detva v pohybe. Ďakujem veľmi pekne a ideme vyhodnotiť kategóriu ženy nad 50 rokov. Tretie miesto Anička Čunderlíková. Druhé miesto Zuzana Baculčiaková. A druhé miesto si vybojovala Dáša Adámeková. Takže ceny sa... Aha, fotíme ešte. A ideme na ceny. Inak máme veľmi dobrú Grgalicu. Sme si mysleli, že bude dusiť osamotených bežcov, ale Grgalica sa podujala, že ja odovzdá aj diplomy. Takže veľký potlesk pre Grgalicu! A zrekapitulujeme. Tretie miesto Anička Čunderlíková, druhé miesto Zuzana Vaculčiaková, inline Borievka, a prvé miesto Dáša Adámeková z Michalovej. A pokračujeme vo vyhodnocovaní malej Grgalice. Ideme vyhodnocovať mužské kategórie. V kategórii mužov do 39 rokov tretie miesto obsadil Martin Henček. Druhé miesto obsadil Tomáš Smolka.
Idete už? Idete? Odchádzate? Nie. Toto. A víťazstvo si vybojoval, a musím povedať aj absolútne víťazstvo na Malej Grgalici s časom 47 minút 29 sekúnd. Tomáš Cerovský! Tretie miesto Martin Henček, druhé miesto Tomáš Smolka z Pávnice a prvé miesto Tomáš Cerovský, Rusko na tým. Rusko na tým je ten tým, ktorý nám dnes sem dodal Tomáša Cerovského, ktorý bol túto sezónu známy štvrtými miestami. Tento raz je to prvé miesto a takisto veľký potlesk Martinovi Henčekovi, Tomášovi Smolkovi a spomínanému Tomášovi Cerovskému. Ideme na kategóriu muži do 49 rokov. Tretie miesto v tejto kategórii si vybojoval Kamil Šimončík. Druhé miesto obsadil Richard Hrušovský. A víťazstvo si vybojoval Peter Szigety. Takže rekapitulácia, tretie miesto Kamil Šimončík, druhé miesto Richard Hrušovský z Banskej Štiavnice a prvé miesto Peter Szigety, horská služba Veľká Fatra. Dúfam, že som to dobre povedal. Ďakujeme pekne, pokračujeme vo vyhodnocovaní Malej Grgalice, behu na 11 km v lesoch Pustého hradu, kategória muži do 59 rokov. Tretie miesto Ján Poláčik. Druhé miesto obsadil Ivan Čík. Víťazstvo v tejto kategórii si vybojoval Radek Šáli. Takže rekapitulácia. Ján Poláčik spod Zámčoku, Ivančík behajúci za Svetielko nádeje a Radek Šáli z klubu Šulivander. Banská Štiavnica. Ďakujeme veľmi pekne, vyhodnocujeme kategóriu muži nad 60 rokov. Tretie miesto si vybojoval Miloš Koniar. Druhé miesto obsadil Stanislav Sviták. A víťazstvo v tejto kategórii si vybojoval Marián Herédi. Takže si to len zrekapitulujeme. Tretie miesto Miloš Koniar, Bobo Team. Druhé miesto Stanislav Sviták, AK Žilina. Prvé miesto Marián Herédi. Takže ďakujeme pekne a ideme samozrejme pokračovať Veľkou Grgalicou. Tu sú diplomy, takže tak ja si len prehodím papiere. Veľkú Grgalicu, 24 km trailový beh v lesoch Pustého hradu, kedy sa bežalo cez Dolný hrad, Horný hrad, cez Sedlovráta, popri obci Ostrá Lúka, potom po trase Barborskej cesty a naspäť cez Vráta, cez Hrabiny,
a cez sedlo pri Medveďovi naspäť sem na zimný štadión 24 km, prevýšenie takmer 800 metrov. Ideme vyhodnocovať najprv ženské kategórie. V kategórii žien do 39 rokov tretie miesto obsadila Beata Rusnáková. Druhé miesto si vybojovala Vanda Jenejová. A víťazstvo v kategórii do 39 rokov si vybojovala Janka Martinská. Tretie miesto Beata Rusnáková, druhé miesto Vanda Jenejová, Horná Lehota, prvé miesto Janka Martinská, Ozbrojené sily Slovenskej republiky, taktické krídlo Sliač. Dal som to! Ďakujem, Janka. Ideme na kategóriu ženy nad 40 rokov, teda kategória do 49 rokov. Tretie miesto si vybojovala súťažiaca... Vydržalo? Skontrolujme. Celé, dobre. Takže tretie miesto v kategórii ženy do 49 rokov si vybojovala Janka Kucejová. Druhé miesto si vybojovala Andrea Ja to neviem prečítať. Grendová. Ospravedlňujem sa. Takže Andrea Grendová. A víťazstvo v ženskej kategórii a samozrejme aj medzi ženami úplne v absolútnom poradí medzi ženami získala zvolenská bežkyňa behajúca za svetielko nádeje Ivetka Furáková. Takže malá rekapitulácia. Janka Kucejová, tretie miesto, druhé miesto Andrea Grendová a prvé miesto svetielko nádeje Ivetka Furáková. Ešte len doplním čas Ivetky Furákovej. 1 hodina 51 minút a 8 sekúnd. Pokračujeme vo vyhodnocovaní ženských kategórií. Bratie Veľkej Grgalice, ženy nad 50 rokov. Tretie miesto si vybojovala Zuzana Pavlíková. Na druhom mieste skončila Evka Valachová. A víťazstvo v kategórii žien nad 50 rokov získala Miriam Moravíková. Grgalica si plní svoju úlohu, čo sa nám veľmi páči. Takáto spolupráca je úplne perfektná. Tretie miesto Zuzana Pavlíková, druhé miesto Evka Valachová, prvé miesto Miriam Moravíková z klubu ŠK Detva v pohybe. Ďakujeme veľmi pekne a ideme vyhodnocovať mužské kategórie. V kategórii mužov do 39 rokov na treťom mieste skončil Michal Grešťák. Po vyhodnotení bude samozrejme tombola, tak nám neodchádzajte, budeme ešte žrebovať tombolu. Druhé miesto obsadil Richard Kukliš. Prvé
miesto a samozrejme aj absolútne víťazstvo medzi mužmi. Obsadil si, vybojoval úchvatným časom 1 hodina 36 minút 26 sekúnd Miroslav Hraško. Takže rekapitulácia. Michal Greštiak zo Zolnej, alebo má tu napísaný klub Zolná Poľana, aby som to povedal presne celé. Druhé miesto Richard Kuklíš, Horoklub Hriňová. A prvé miesto Miroslav Hraško, Zolná Skyrunning Team. Veľká gratulácia aj k prekonaniu traťového rekordu, ktorý bol zdolaný o 10 minút, o neuveriteľných 10 minút. 1 hodina, 36 minút, 26 sekúnd. Ďakujeme veľmi pekne a ideme vyhodnotiť kategóriu muži do 49 rokov. Na treťom mieste skončil v tejto kategórii Roman Weiss. Druhé miesto si vybojoval Tomáš Ďurta. A víťazstvo v kategórii muži do 49 rokov získal Michal Králik. Takže tretie miesto Roman Weiss, druhé miesto Tomáš Ďurta z klubu 3 a prvé miesto Michal Králik z Krupiny. Muži do 59 rokov na treťom mieste skončil Ján Kamenský. Na treťom mieste, kľudne. Na treťom. Na druhom mieste skončil Ján Marko. A víťazstvo v kategórii mužov do 59 rokov si vybojoval Ján Môcik. Kategória muži do 59 rokov, tretie miesto Ján Kamenský, druhé miesto Ján Marko, prvé miesto Ján Môcik z klubu Bystričan. Všetci traja Jánovia, veľká gratulácia. Ideme vyhodnotiť kategóriu muži nad 60 rokov. V rámci Veľkej Grgalice tretie miesto si vybojoval, musím povedať, bežecká ikona, maratonec, pojem v bežeckom svete, Janko Hazucha. To je potlesk aj za Londýn, aj za všetky víťazstvá na všetkých maratónoch. Ja pretlnočím, Janko poďakoval všetkým, ja skúsim ísť aj bližšie k Jankovi, počkaj, ak nebudeme pískať, tak to využijeme, dobre? Janko, teraz to povedz nahlas. Ďakujem vám všetkým, hej, vždy som myslel na vás, Zvolenčania. No, reku, a to sa ja ukážem od Zvolenie, keď som nebol prvý, ale vidíte, že ste to aj tak ocenili. Ďakujem vám.
Ďakujeme veľmi pekne. Takže Janko tento raz tretie miesto, ale to vôbec nevadí. Na druhom mieste v kategórii mužov nad 60 rokov v rámci Veľkej Grgalice skončil Peter Valach. A víťazstvo v kategórii muži nad 60 rokov si vybojoval Milan Balucka. Takže od tretieho miesta Janko Hazucha, Peter Valach, Milan Balocka. Takže máme vyhodnotenie za sebou, my si ideme pripraviť tombolové ceny a za 5 minút